Prvú júnovú nedeľu oslavovali v Závare Medzinárodný deň detí s pestrým sprievodným programom. Oslava Medzinárodného dňa detí sa už v našej obci počas posledných rokov stala neodmysliteľnou tradíciou, ktorá teda k našej obci Závar patrí. Každý rok sa snažíme pripraviť pre naše deti jeden výnimočný deň, kedy naozaj prostredníctvom toho bohatého programu si každé to dieťa príde na svoje a naozaj zažije jeden krásny deň vo svojom živote. Vystúpili viacerí umelci, pričom najmenších zabavili Maliny Džem, Hugo Sníček či Dúhalka. Ja to tu veľmi dobre poznám, veľmi sa mi tu vždycky páči, pretože je tu naozaj super publikum. Veľmi sa tu dobre vždy zabavíme, takže to je dôležité. A vlastne bol to posledný koncert ku dňu detí, takže som si to užila veľmi. Ja nosím deťom krásne sníčky a ja farby na barvičky. Yeah. Závar je vždy výborná akcia, perfektná organizácia. Decká si tu naozaj prídu na svoje, aj rodičia si tu prídu na svoje. No a čo sa týka koncertov, tak tu je vždy perfektná nálada, vždy je tu veľa ľudí, máme tu naozaj že zázemie. Starosta perfektne naozaj všetko zorganizoval, čo sa týka hudby, čo sa týka všetkého, takže my sem radi chodíme. Ideme hľadať ryby, chytať ryby, raky. Už si dáme pozor, nestrihnú nám traky. Ratolesti sa okrem toho mohli tešiť na kolotoč, nafukovacie hrady, dinopark, maľovanie na tvár, vozenie na poníkoch, prehliadku amerických aut či hasičskej techniky. Bolo to tu otvorené pre deti, mohli si skúsiť sadnúť za volant, vyskúšať si výstroj hasičskú, to znamená nejakú prilbu, nejaké oblečenie, takisto zastriekať si s vodou na terč. Mali sme tam dva Mustangy, jeden nový, jeden starý. Je tam Dodge Royal z 59. Je tam Plymouth Prowler, taká imidžovka. Bola som už na všetkom skoro, aj na skákacom hrade, na koníkoch a aj na tom detskom kolotoči, čo tam je. Bolo tu skvelo, môžem povedať, že skákacie hrady boli fakt super, aj malovanie na tvár a tak bolo tiež dobré a tiež aj tuto tu pekne spievajú detské pesničky a tak pre také menšie deti. Tieto koníky nás celkom zaujímajú, aj za kolotoče sme radi, že tu majú a je tu akože celkom veľmi super, takže sme veľmi spokojní. Aj tebe sa páči? Áno, pôjdeš sa povoziť. Je to tu super, prišli sme hlavne kvôli deckám, nech si to tu užijú, zaskáču. Ja som z východu, prišla som svoje vnúčata pozrieť a je to tu super, my také doma nemáme. A krásne je tu upravené, akože veľmi sa mi tu páči. Chodím tu každý mesiac. Bohaté kultúrne leto v Závare sa ešte len začína. Najbližšie sa Závarčania a jeho návštevníci môžu tešiť na Deň obce, ktorý bude 15. júla. Vystúpia Smola a Hrušky, Puding pani Elvisovej či detská skupina Slniečko. Headlinerom bude česká speváčka Aneta Langerová.